Tým, že vo svete už je strašne veľa vecí vytvorených, je dosť náročné vytvoriť niečo nové, čo tu ešte nebolo a presadiť to. To presadenie už je trošku náročnejšie, ale podľa mňa dôležité je vytrvať v tom a mať to odhodlanie vôbec ísť do niečoho takéhoto. A druhá vec je obklopiť sa ľuďmi, ktorí sú presvedčení o tom, že to môže byť, že je to dobré. To si myslím, že to je najdôležitejšie, lebo môžeš robiť čokoľvek, naozaj. Poviem, že aj ja veľakrát rozmýšľam, že keby nebolo zrazu toto, čo by som robil, podľa mňa je XY veci, ktoré by si mohol robiť. Len dôležité je robiť to naplno, robiť to s láskou, robiť to s energiou a vytrvať v tom.